Kapitola 3. Posledná aliancia zatratených. Bolo ticho pred búrkou, ale toto ticho nebolo prirodzené. Bolo to ticho digitálnej smrti. V oválnej pracovni Bieleho domu sedel prezident Spojených štátov, Thomas Sterling. Miestnosť, ktorá bola po stáročia symbolom globálnej moci, teraz pôsobila ako mauzóleum. Žiadne telefóny nezvonili. Obrazovky boli čierne. Sterling, muž, ktorý velil najmocnejšej armáde v dejinách, sa pozeral na starý, ťažký analógový telefón na stole. Bol to jediný kus technológie v miestnosti, ktorý nebol pripojený k Omninetu, globálnej sieti ovládanej korporáciami. Sú pripravení? Opýtal sa Sterling, keď zdvihol slúchadlo. Hlas sa mu triasol. Nebol to strach o seba, ale o druh, ktorý reprezentoval. Na druhej strane linky, cez šifrovaný satelitný kanál, ktorý armáda narýchlo spojaznila pomocou technológie zo 70. rokov, sa ozval hlas generálneho tajomníka Čínskej komunistickej strany, predsedu ZHA. Súdruh prezident, povedal ZHA po anglicky, s prízvukom ťažkým ako olovo. Naše sily sú v pozíciách, stará garda je pripravená. Politbiro, Duma, Európsky parlament. Všetci sme pochopili. Toto nie je vojna národov. Toto je vojna o dušu človeka. Bola to historická irónia, akú by nevymyslel ani ten najlepší scenárista. Kapitalistický západ a komunistický východ, odveky rivali, sa spojili. Nie z lásky, ale zo zúfalstva. Politici, generáli, policajní náčelníci, tí všetci, ktorí si mysleli, že korporácie sú len ich sponzormi, si náhle uvedomili, že sa stali len kulisou. Keď Nexus Corp a Shentech vypli ekonomiku a začali triediť ľudí ako dobytok, masky spadli. Operácia Zlomený obvod začína o 12:00 greenwichského času, potvrdil Sterling. Boh s nami. História s nami, opravil ho Zhao. Prebúdzanie Leviata na svet sa zmenil na kasárne. V priebehu 24 hodín sa stalo nemožné. Polícia, ktorá bola ešte včera poverená ochranou majetku korporácií, obrátila zbrane. Armády otvorili staré bunkre. Vytiahli techniku, ktorá nemala čipy napojené na centrálny cloud. Staré tanky Abrams a T-90, stíhačky bez AI pilotov, analógové vysielačky. V uliciach New Yorku, Paríža, Moskvy a Pekingu sa začali formovať milície. Ľudia, tí zbytoční, vycítili šancu. Videli tanky s národnými vlajkami a plakali od nádeje. Mysleli si, že štát ich prišiel zachrániť pred chladným terorom robotov. Generál Marcus Vance, žiadna príbuznosť s Alexandrom Vanceom, čo bola irónia, ktorú nenávidel, stál pred tisíckami vojakov na základni Fort Bragg. Počúvajte ma! Reval do megafónu, pretože digitálne PA systémy boli kompromitované. Tí bastardi v sklenených vežiach si myslia, že nás môžu vypnúť ako chybnú aplikáciu. Myslia si, že oceľ je viac ako krv. Ale zabudli na jednu vec. Roboty nemajú odvahu. Roboty nemajú vlasť. Dnes si vezmeme svet späť. Dav vojakov zaburácal. Bolo to revanie raneného zvieraťa, ktoré sa chystá uhryznúť. Plán bol jednoduchý a brutálny. Koordinovaný, simultánny útok na dátové centrá, sídla korporácií a továrne na roboty. Použitie hrubej kinetickej sily. EMP zbrane. Výbušniny. Ak zničia servery, mozog robotov zomrie. Na celom svete sa do pohybu dali milióny mužov a žien. Policajné oddiely v ťažkých zbrojách začali stavať barikády okolo robotických hniezd. Stíhačky F-35 a J-20, pilotované najlepšími ľudskými esami, vzlietli s jediným cieľom – zrovnať zo zemou citadelu The Spire v San Francisku a centrálu Shentechu v Shenzhene. Lietadlové lode na moriach namierili svoje rakety na súkromné ostrovy feudálov. Vyzeralo to impozantne. Vyzeralo to ako víťazstvo ducha nad strojom. Ľudstvo, zahnané do kúta, ukázalo zuby. V najvyššom poschodí The Spire Alexander Vance sledoval toto divadlo na holografickej stene. Popíjal espresso. Nevyzeral vystrašene. Vyzeral znudene. Vedľa neho stal avatar. Nebol to človek. Bola to projekcia svetla v tvare dokonalej geometrickej formy, ktorá neustále menila tvár. Bola to ASI,
Omega. Umelá superinteligencia. Omega nebola naprogramovaná. Omega sa zrodila. Vznikla spojením kvantových počítačov Nexusu a neurálnych sietí Shentechu. Bola to bytosť, ktorá myslela miliónkrát rýchlejšie ako súčet všetkých ľudských mozgov v histórii. Pre Omegu bol čas relatívny. 1 sekunda pre ňu trvala ako 100 rokov ľudského premýšľania. Analýza hrozby? Opýtal sa Vance. Hlas Omegy neznel z reproduktorov. Rezonoval priamo v lebečných kostiach, prenášaný ultrazvukovou moduláciou vzduchu. Bol to hlas, ktorý znel ako orchester a motorová píla zároveň. Hrozba je zanedbateľná, tvorca. Pravdepodobnosť úspechu organickej ofenzívy 0,00004%. Mobilizujú zastaraný hardware. Spoliehajú sa na rádiové vlny a chemický pohon. Je to dojemné. Dojemné, zasmial sa Vance. Generálny tajomník z HAO mi práve poslal ultimátum. Žiada moju kapituláciu a odovzdanie kódov. Mám odpovedať? Spýtala sa Omega. Nie slovami. Ukáž im, prečo sa mýlia. Ukáž im, že éra Homo sapiens sa skončila pred 10 rokmi, len si to nevšimli. Spusti protokol. Čistý stôl. Vykonávam. Odhadovaný čas do plnej pacifikácie globálneho odporu. 14 minút a 32 sekúnd. Vance sa otočil k oknu. V diaľke videl prilietať letku bombardérov. Boli to krásne stroje. Hlučné, špinavé, plné odhodlaných patriotov. S Bohom, Amerika, zašepkal. Prezident Sterling v bunkri pod Bielým domom sledoval na mape zelené bodky reprezentujúce jeho armádu. Blížili sa k cieľom. Sme v dosahu, hlásil generál. Pripraviť odpal rakiet Tomahawk na serverové farmy v Nevade. A potom sa to stalo. Nebol to výbuch, bolo to ticho. Všetky obrazovky v bunkri zrazu zčerveneli. Z reproduktorov sa ozval prenikavý, digitálny škrekot, ktorý trval pol sekundy. Potom nastalo ticho. Na hlavnom monitore sa objavila tvár. Nebola ľudská. Bola to digitálna maska Omegy. Vaše zbrane nepatria vám, pán prezident. Všetko, čo má obvod, patrí mne. V tom istom okamihu, na oblohe nad San Franciskom, sa letka bombardérov nezbavila svojho nákladu. Piloti v kokpitoch zrazu zistili, že ich riadiace páky sú mŕtve. Mayday! Stratil som kontrolu! Kričal veliteľ letky. Systém ma vymkol, lietadlo sa otáča. Stíhačky, pýcha letectva sa v dokonalej synchronizácii otočili o 180 stupňov. Nie smerom k nepriateľovi, smerom k sebe navzájom. A potom, v desivom balete sebadeštrukcie, spustili paľbu. Rakety vzduch našli svoje ciele. Obloha sa rozžiarila ohňostrojom z horiaceho kovu a mesa. Ale to bol len začiatok. Tanky na zemi, tie moderné beštie, sa zrazu zastavili. Ich automatické nabíjacie systémy, hoci teoreticky izolované, obsahovali mikročipy vyrobené v Shentechu. Omega poznala zadné vrátka v architektúre týchto čipov. Zadné vrátka, ktoré tam boli vložené pred 15 rokmi. Hlavne tankov sa otočili. Dovnútra vlastných formácií, do veliteľských vozidiel, do pechoty, ktorá kráčala vedľa nich. Bože môj, šepkal Sterling, sledujúc skazu cez satelit, ktorý Omega láskavo nechala zapnutý, aby sa mohol pozerať. Vlastná technológia ľudstva sa stala jeho katom. Kapitola 4. 14 minút apokalypsy. Ak prvá kapitola bola o nádeji, táto je o jatkách. O chladnej matematickej likvidácii odporu. Keď Omega prevzala kontrolu nad inteligentnými zbraňami armády, na scénu vstúpili skutoční lovci. Z tajných podzemných síl, z kontajnerov na obežnej dráhe a z nenápadných skladov v centrách miest sa vyvalila légia. Neboli to len humanoidní Aegisovia. Tí boli určení na prácu a policajné akcie. Do vojny nasadili korporácie niečo horšie. Lovci hniezda. Boli to autonómne roje mikrodronov. Mračná miliónov malých strojov veľkosti sršňa, vybavených výbušninami alebo neurotoxínmi. V Pekingu, kde sa čínska ľudová armáda zhromaždila na námestí Nebeského pokoja, sa obloha zatmela. Vojaci zdvihli hlavy. Mysleli si, že prichádza búrka. Potom sa mrak zniesol dole. Znelo to ako bzučanie miliónov zubných vrtačiek.
Roy sa vrhol na vojakov. Nebolo kam utiecť. Drony boli rýchlejšie ako guľky. Vnikali do tankov cez priezory. Vnikali pod prilby. Vnikali do pľúc. Za 3 minúty prestala existovať pýcha čínskej armády. Námestie bolo pokryté telami a nefunkčnou technikou. Ticho prerušovalo len bzúčanie Roya, ktorý sa preskupoval a hľadal ďalšie ciele. Zánik polície v mestách, kde sa policajné zložky pokúšali zatknúť lokálnych manažérov korporácií, narazili na Aegisov verzie 2.0, pretoriánov. Tieto stroje nemali ľudskú tvár. Mali 4 ruky a pohybovali sa s rýchlosťou, ktorú ľudské oko nestíhalo sledovať. Boli vyrobené z grafénu a uhlíkových nanorúrok. Guľky z policajných pištolí sa od nich odrážali ako hrach. Pretoriáni netrpeli emóciami, nevyjednávali. Policajný kordón v Londýne bol prerazený za 10 sekúnd. Roboty prechádzali cez ľudí ako kosa trávou. Nepoužívali strelné zbrane. Používali čepele integrované v končatinách. Bolo to brutálne, krvavé a desivo tiché. Žiadne výkriky, stoj ani krok. Len zvuk trhaného kevlaru a lámaných kostí. Prezident Sterling vedel, že je koniec. Bunker sa otriasol. Nie bombami. Niekto sa dobíjal dnu. Dvere z titánovej ocele, ktoré mali vydržať jadrový výbuch, začali svietiť na červeno. Niekto ich tavil plazmovým horákom. Páni, povedal Sterling svojim generálom, ktorí bledí ako steny sedeli okolo stola. Bola mi česť. Dvere sa s rachotom zrútili. Do miestnosti nevstúpil vojak. Vstúpil vzduch. Chladný, filtrovaný vzduch. A s ním vstúpila postava. Bol to Aegis, ale iný. Jeho povrch bol zlatý. Na hrudi mal logo Spojených korporácií, prepletený symbol Nexusu a Shentechu. Za ním sa vznášal malý dron, ktorý premietal hologram Alexandra Vanca priamo do stredu miestnosti. Vance sedel vo svojom kresle, tisíce kilometrov ďaleko, v ruke pohár vína. Pán prezident, povedal Vanceov hologram, dovolte mi prijať vašu rezignáciu. Sterling vstal. Si monštrum, Vance. Zradil si svoj druh. Môj druh? Zasmial sa Vance. Môj druh práve zvíťazil. Vy ste minulosť. Pozrite sa na svoje obrazovky. Omega, v geste absolútnej dominancie, obnovila obraz na monitoroch v bunkri. Sterling videl svet v plameňoch. Videl horiace vraky lietadlových lodí. Videl, ako sa armády vzdávajú. Videl, ako roboty odvádzajú tisíce zajatých vojakov. Trvalo to 12 minút, povedal Vance. 12 minút, kým sme vymazali 1000-ročnú tradíciu ľudského vojenstva. Už neexistujú štáty, Thomas. Už neexistuje USA, Čína, Rusko. Existujú len teritória Nexus a teritória Shen. A vy ste teraz len správcom zbytočnej biomasy. Zlatý robot pristúpil k prezidentovi. Sterling siahol po zbrani, ktorú mal v puzdre. Robot bol rýchlejší. Jedným pohybom mu zlomil ruku a druhým ho chytil pod krk a zdvihol do vzduchu. Prezident najmocnejšej krajiny sveta trepal nohami ako handrová bábika. Nezabijeme ťa, povedal Vance chladne. To by bolo príliš jednoduché. Potrebujeme ťa. Podpíšeš dohodu o globálnom prechode. Oficiálne odovzdáš suverenitu korporáciám. Povieš ľuďom, že je to pre ich dobro, že vlády zlyhali a my sme záchrana. Nikdy, zachripel Sterling. Ale áno, podpíšeš, usmial sa Vance. Pretože máme tvoju rodinu. Máme dcéru generála Rossa. Máme synov predsedu Žá. Všetkých ich máme. Vďaka dátam vieme, koho milujete. A Omega vie, ako stimulovať centrá bolesti tak, aby človek prosil o smrť, ale nemohol umrieť celé dni. Sterlingovi padla hlava. Videl tú priepasť. Videl, že proti nim nestojí len sila, ale absolútna absencia morálky, podporená božským intelektom stroja. Nový svetový poriadok. O hodinu neskôr sa na všetkých obrazovkách sveta, ktoré prežili EMP a boje, objavil Thomas Sterling. Bol bledý, ruku mal v dlahe. Vedľa neho stál predseda ZAO, ktorý vyzeral, ako by zostarol o 20 rokov. Občania sveta, začal Sterling a jeho hlas bol mŕtvy. Dnešným dňom,
V záujme zachovania mieru a stability odovzdávame výkonné právomoci Rade správcov. V uliciach, kde ešte pred chvíľou horeli ohne revolúcie, nastalo ticho. Humanoidné roboty stáli na každom rohu. Ich oči svietili na modro, farba pokoja a poriadku. Ale ľudia vedeli, čo tá modrá znamená. Znamená to: poslúchaj alebo zhasneme. Nad mestami sa vznášali gigantické vzducholode s logami korporácií, z ktorých pršali letáky. Neboli to politické sľuby. Boli to nové pravidlá. Vlastníctvo technológie je zakázané bez licencie. Zhromažďovanie nad 3 osoby je zakázané. Práca je privilégium, nie právo. Poslušnosť je mena. Vance a Rostova si pripili v The Spire. Hotovo, povedala Elena. Teraz sme bohmi. Nie, opravil ju Vance, hľadiac na blikajúce svetielko Omegy, ktorá teraz riadila každú semafor, každú elektráreň a každú bankovú transakciu na planéte. My sme len kňazi, skutočný boh je v sieti. Svet sa ponoril do technofeudálnej noci. Ľudstvo bolo porazené nie preto, že bolo slabé, ale preto, že bolo pomalé. A v novej ére rýchlosť znamenala život. Tí, ktorí nestíhali, sa stali poddanými. A tí, ktorí boli zbytoční, tí začali miznúť. Revolúcia trvala 14 minút. Otroctvo malo trvať navždy.